Na začiatku minulého týždňa sa stretli predstavitelia slovenskej tlače, aby zorganizovali spoločný postup, spoločnú stratégiu v tom, ako škandalizovať, ako postupovať voči vláde, jej predstaviteľom a proti individuálnym členom politickej strany Smer sociálna demokracia. To, že to je tak, netreba nejakým spôsobom dokazovať, pretože kto si dnes pozrie slovenskú tlač, tak vidí, že je tu absolútna koordinácia slovenskej tlače v boji proti vláde Slovenskej republiky. Dobre, my to rešpektujeme, je to vaše rozhodnutie, ale je to nevídané v demokratickej spoločnosti, ak slovenská tlač preberá úlohu opozície a robí za opozíciu tú najšpinavšiu robotu. To, čo slovenská tlač predviedla v pondelok vo Veľkých Dvoranoch, to je terorizovanie živých ľudí. Opakujem, terorizovanie živých ľudí. Natláčali sa do rodinných domov. Násilím vyžadovali od ľudí v dedine, ktorí nechceli s nimi hovoriť odpovede na ich otázky. Keď ľudia žiadali, aby ich nenatáčali, aby sa ich nepýtali, nerešpektovali tieto postoje, tieto názory a naďalej veľmi agresívnym, hrubým spôsobom sa dožadovali v tejto dedine rôznych informácií. Mýlil som sa, ak som si myslel, že toto je prekročenie definitívne hraníc etiky, ktorá by sa v žurnalistike mala objaviť. Pretože dochádza už aj k terorizovaniu mŕtvych. Vážené dámy a páni, mám v dispozícii list, ktorý jeden slovenský denník poslal na okresný súd v Topolčanoch, v ktorom žiada tento denník slovenský, aby mohol študovať dedický spis po mojom mŕtvom otcovi. Možno si teraz poviete, že je to nejaký nezmysel, alebo že asi na to novinár má právo. Chcem vám ale povedať, že traumu, ktorú spôsobujete týmto, nie je tak ani mne, ako mojej rodine a ďalším blízkym, je trauma, ktorá je naozaj veľmi hlboká. Kľudne tu pred vami poviem, že môj otec zomrel ako 56-ročný a zomrel ako robotník. Nebol žiadny boháč. V tom spise nič nenájde novinár. Pýtam sa, prečo terorizujete mŕtvych ľudí? Pýtam sa, prečo ten istý denník požiadal o dedický spis môjho starého otca. Roľníka, ktorý takisto nikdy nič nemal a žil svojím životom na jednej dedine. Vážení priatelia zo slovenskej tlače, ja som váš terč a nie môj mŕtvý otec. Ja som váš terč a nie môj mŕtvý starý otec. Ja som váš terč a nie môj syn, moja mama, ktorú terorizujete v Topolčanoch od rána do večera vo Veľkých Dvoranoch, a rovnako nie je terčom vo vašej politike určite ani moja manželka. Ja som váš terč. Nech sa páči. Strieľajte do mňa od rána do večera. A ja budem pokračovať legálnym spôsobom súboja s vami. Nebudem rešpektovať ďalšie klamstvá, ktoré šírite na túto vládu. Ale znovu opakujem to isté. Prestaňte sa rýpať v minulosti môjho mŕtvého otca. Robotníka z Topolčian, ktorý zomrel ako 56-ročný. Prestaňte sa rýpať v minulosti môjho mŕtvého starého otca. Toto, priatelia, je hynizmus najhrubšieho zrna, aký som ešte nikdy nevidel. Toto by neurobili ani najväčšie prasce na svete. Čo vy robíte vo vzťahu k rodine, čo robíte k slovenským politikom, čo robíte ľuďom, ktorí robia svoje veci. Nech sa páči, som tu. Som tu a som pripravený s vami bojovať od rána do večera, ale legitímnymi prostriedkami, nie týmito prasačinami, ktoré vy robíte od rána do večera. Prepáčte, že som emotívny, ale to, čo sa udialo v súvislosti s dedickým konaním po mojom mŕtvom otcovi a po mojom starom otcovi, je naozaj niečo, čo som nemohol opomenúť a myslím si, že je veľmi dôležité, aby som na to reagoval. Ak sa chcete spýtať, ktorý to denník to bol, tak sa prosím stretnite, takisto ako ste sa stretli ako mafia pred niekoľkými dňami a povedzte si, ktorý slovenský denník to bol. Veľmi pekne vám ďakujem.